dnešní 10minutovce plus vám představíme ženu, kterou není zcela jednoduché zařadit. Prosadila se totiž jako lektorka, blogerka, spisovatelka, sociální pracovnice a aktuálně je ředitelkou Slovenského výzkumného ústavu dětské psychologie a patopsychologie v Bratislavě. Protože pochází z chudé romské rodiny, nebyla její cesta zrovna jednoduchá. Pre mňa to vyrastanie bolo, že také pozitívne v negatívnom, pretože to negatívne bolo, že my sme neustále bojovali s nejakou chudobou, my sme neustále bojovali s tým, že sme, neviem, veľakrát nebolo čo jesť, ale to pozitívne v tom bolo, že vždy sa to nejako dalo ustať. Pomoci chtěla i ostatním, proto napsala autobiografickou knihu s názvem Cigánka. Keď som mu dopísala, tak ja som dala, že tú poslednú bodku, ja som sedela, on plakala, máma sa na mňa pozrela, že čo mi je. Ja som bola tesne po operácii kolena, tak som myslela, že ma bolí to koleno. A ja hovorím, že ja som našla seba. Hostem dnešní 10minutovky plus je metodička, lektorka a inovátorka inkluzivního vzdělávání Žanet Motlová. Žanet, já nechci začínat jako všichni ostatní a ptát se vás, jestli se cítíte víc Romkou nebo gáč, jo? To jsem četl, že to je snad v každém rozhovoru s váma. Je to navíc takový fakt jako hrozně divný dotaz, jo, mezi náma. Ale co mě fakt jako zajímá, co jste si vzala nejlepšího od Romů a co jste si vzala nejlepšího od gáčů? Měla byste to říct? Od našich Romov asi to najlepšie je taká tá otvorenosť k tej ľudskosti, takže počkaj si, aký ten človek je a až potom si povedz, či s ním chceš tráviť čas, alebo nechceš, alebo či mu chceš pomôcť, alebo či ho chceš spoznať. Že toto u gáčov nenájdem. Tam je to vždy také opatrné, ale taká tá neskutočná otvorenosť tomu človeku ako takému, bez toho, aký je, ale také, že ako keby tam človek prišiel a nemal kožu, mal len to vnútorné ja. A od gáčov naučili ma byť menej často šťastnou, ale som oveľa viacej spokojnejšou. Dobre. Jste z Nového Města nad Váhom. Jak jste tam vyrůstala a kdo vás přiměl k tomu, že to máme jako velmi společný, kdo vás přiměl k tomu, abyste četla? No, vyrastala som... Málo kto to vie, ale napríklad ja som sa narodila síce v Trenčíne, ale keď som mala mesiac, tak už som bola niekde tuto v okolí Bruntal-Berón. A mama sa potom presťahovala zase naspäť do Nového Mesta nad Váhom a my sme tak akože na okolí v tých dedinkách boli Bošaca, Moravské Lieskove, Nové Mesto nad Váhom. A pre mňa to vyrastanie bolo, že také pozitívne v negatívnom, pretože to negatívne bolo, že my sme neustále bojovali s nejakou chudobou, my sme neustále bojovali s tým, že sme, neviem, veľakrát nebolo čo jesť. Ale to pozitívne v tom bolo, že vždy sa to nejako dalo ustať. A ja ako decko som nevnímala, že niečo nám chýba. Kým som sa nedostala do tej konfrontácie, že mi niekto povedal, že aha, ja to mám a ty to nemáš. Ja som to zistil ve škole třeba. Presne, som nemohol chodiť na obedy. A to ja som nemala. Ja som mala, akože vždy mi dávali nejakých 60 halierov, vtedy to bolo, že aby som si kúpila za 40 halierov to malé mliečko, čo nosievali a rožok. Takže potom nejaký, že obložený rožok už neskôr. No ale kto ma naučil čítať je moja učiteľka, pretože mne tie decká robili teda v tej škole zle, že čím som bola staršia, tým menej Romákov bolo v triede. Keď som bola 9, tak už som tam bola sama, teda v 8, my sme neboli v 9, takže ten posledný ročník v 8, už som tam bola sama. Tak tým, že tie decká neboli úplne príjemné, tak ja som sa snažila nejakým spôsobom byť iná, alebo vyniknúť, alebo sa im vyrovnať. A keď na to teda prišla tá moja učiteľka, že čo to ja vlastne robím, prečo utekam napríklad zo školy, keď má byť písomka, tak si ma raz odchytila a povedala, že tak mi povedz, prečo si teda ušla, lebo určite si neušla kvôli tej písomke, lebo tú písomku by si zvládla hneď. A ja som teda vyšla s pravdou von, že decká mi hodili, vyklopili mi biely jogurt do tašky, lebo som bola pre nich málo špinavá. A ona mi potom povedala, že vie, že
musíš im dať najavo, že dokážeš veci robiť oveľa lepšie ako oni a to, čo im dokážeš, čím im dokážeš dať na frak, ja si už nepovedal úplne tie slova, ale akože ten kontext, že na frak, že je, že čítaj, lebo veľkosť človeka sa neznásobuje podľa toho, čo urobil, ale koľko toho vie a koľko prečítal. Takže povedala mi vetu, veľkosť človeka sa znásobuje počtom prečítaných kníh. Fakt ste ich prečetla, těch 575? Do 15. Do 15. To máte takhle spočítaný? Áno, ja som si viedla zoznam, pretože ona mi povedala, že a vždy si píš, akú knihu si prečítala, aby si vedela, o koľko si väčšia než tie decká, ktoré s tebou chodia. Som četla takovou historku, jak ste chodila niekam do toho knihkupectví. Áno, to bolo... my sme raz, akože ja som veľa spievala a som vyhrávala tie súťaže a vždy som sa tešila, keď som dostala nejakú knihu, neznašala som, keď som raz dostala samovar. Lebo som nevedela, čo s tým. Tatko nad tým pozeral, že čo s tým. Potom povedal, že možno za to dá niekde predať. Ale tá kniha bolo niečo, čo mi nikto nikdy nezobral z rúk. A raz mi povedali, že ak takú knihu doma máš, ak si už takú knihu čítala, tak ju môžeš vymeniť. Tak a to bol ten môj kolotoč, lebo pre mňa to znamenalo neklamem, však tú knihu som prečítala, to, že som ju prečítala za noc, nevadí. Tak na druhý deň ráno som tam prišla a teraz som povedala, že takúto knihu som už čítala, neklamala som, čítala som ju, tak oni mi povedali, že dobre, tak som môžem vymeniť. Tak potom som počkala, kým sa vymenili ženy tam, prečítala som túto, išla som tam znova, no a takto som si to tam ja odkrutila. Ja som chodil do knihovny normálne. Mňa až potom dostali do knižnice, pretože jedenkrát tam bola teda, asi mali dovolenky, pani, ktorá zastupovala z knižnice, ale vedela, kto som, nachystala pre mňa koláč, nachystala pre mňa čaj, povedala mi, že mám si tam sadnúť a potom som ma spýtala, že prečo nechodím do knižnice. No a vtedy som povedala, že mamka mi nechcela zaplatiť čitateľský denník, ktorý sa vtedy tam v knižnici, ten preukaz. Stalo si 10 korun nebo něco takového? Hej, ja mu povedala, že to nepotrebujem. A pojďme uděláme takový střih. Gymnázium, Romka, žena, ještě k tomu a vzdělání. Jak to šlo dohromady s tím okolem? Nechtěla po vás rodina, já to vím od vlastní ségry, jo? To je taky věčná studentka, nechtěla po vás rodina, abyste víc jako prala a uklízela, než se jako vzdělávala? Nemyslím si, že to chcela mamka napríklad. Myslím si, že to chcelo to okolie na ňu tlačilo. Že tá mamka ako keby v kútiku duše mi fandila, že tak rebelujem, ale aj pred tými našimi Romami to jednak aj musela hrať, lebo ona občas plakávala, ale neplakala preto, že som sa dobre učila. Ona mi stále hovorila, že vieš, ten papier z teba gáčovku neurobí. A že vieš, že ty teraz si myslíš, že všetko môžeš, ale ty keď prídeš do tej roboty, tak stále budeš iba cigánka, tak aby som nebola nešťastná, že toto je to, čo ona pod tým všetkým v tej svojej jednoduchej surovosti, akou ona komunikuje, tak toto všetko mi vlastne rozpráva. Takže ona bola nešťastná z toho, že ja tak rastiem vnútorne a mala pravdu, pretože mi povedala, že vieš, že tým, že ty si išla na tú školu, tak ja som stratila dcéru. Mala pravdu, pretože ja už som sa nemala o čom rozprávať. Mne to tam bolo málo. Ja som bola taký ten, ako sa povie u nás, kosom mesom, že mne to bolo málo, mňa to nebavilo s nimi sa o tom rozprávať, kto kde s kým bol, kde ako chodil, čo sa tam udialo. A ja som sa chcela o tých knihách rozprávať, o tej Anne zo Zeleného domu a tak a mne bolo čo, takže ja som utekala. Utekala som a je pravda, že to, čo tá mama hovorila, ja som si hovorila, že to určite si vymýšľa, to nie. Tak fakt sa to stalo, že ona je vlastne v tej svojej jednoduchosti veľmi múdra. Jste se po 11 letech rozhodla pokračovat potom ve studiu, což to je klobouk dolů, protože po 11 letech se do toho vrhnout znova, to teda jako, a ještě vy jste u toho pracovala navíc. Co jste vlastně dělala a proč jste se rozhodla studovat dál? To bola taká zaujímavá skúsenosť, pretože moja mamka tak strašne ako sa pred tými Romakmi hanbila za to, že má študovanú dcéru, tak prišiel Eugen Brinzak z Trenčína, ktorý zakladal mimovládku a prišiel do komunity a pýtal sa, že teda, či sú tam nejakí ako šikovní, vzdelaní Rómovia.
A moja mamka sa tam vtedy tak postavila a že mne to teda naši romáci popisovali, že tak veľmi hrdo povedala, ona má dceru, čo má gymnázium. A poslala ho teda ku mne, prišiel k nám a ponúkol mi príležitosť, že idú robiť nejaký koncert rómskej kultúry na Vianoce, že či by som niečo nechcela robiť. A ja som tak bola taká zaskočená, že vždy som mala k deckám blízkosť, také akože k mladým. Veľakrát sa so mnou rozprávali o tom, že čo život a kam ďalej. Ale nikdy som to nerobila ani profesne, že bolo to také, ako prišli, sedeli sme, tak sme sa rozprávali. A vtedy mi povedal, že či by som nepripravila nejaký program. No tak moja kuchyňa sa na tú chvíľku premenila na nejaké štúdio, kde sa tancovalo, kde sa všetko skúšalo. Napísala som básničku, malé decká v nej robili nejaké postavičky so zvieratkami. A som zistila, že ma to ohromne baví. Keď sme dorobili ten vianočný koncert, tak vtedy mi Eugen hovoril, že tak poď sa tomu venovať trošku viac. A zrazu som sa dostala od človeka, ktorý takto prekladal a opravoval a statory a rotory v Emersone v Novom Meste nad Váhom k človeku, ktorý začal pracovať s románskými deckami a ktorý začal spoznávať, že čo to je to občianske ja a zrazu ten aktivizmus. Chodila som na množstvo tréningov, každý tréning bol pre mňa, že konečne sa učím, opäť sa učím. Ja som mala pocit, že som v tranze. Že... Vy ste bola ráda. Áno, že konečne sa učím, že niečo nasávam nové. A ja som ohromne kreatívny človek, takže ja som s tými deckami vymýšľala množstvo vecí. A potom tak postupne sa to tak nabalovalo, že teda majú tam problém s komunitou, tak ma oslovili, že teda či by som nechcela tam robiť vo voľnom čase s nimi. Potom, že teda aj zamestnaná v centre voľného času. Super. A potom, že teda ako asistentka učiteľa zamestnaná, lebo nám samozrejme na jednu kopu nám vysťahovali všetkých Rómov. A zrazu som mala pocit, že ja potrebujem to, čo robím intuitívne, vedieť, či to vlastne robím dobre. A vtedy Eugen prišiel, že tak poď na školu, že poď na výšku a tam máš tú príležitosť stať sa tou sociálnou pracovníčkou. Takže ja som si vždy na Gimply myslela, že budem raz právnička. Ja. A som veľmi rada, že som tou právničkou sa nestala, lebo som zistila, že vôbec by ma to nebavilo. A tá sociálna práca spolu s pedagogikou a psychológiou ma ohromne náplňala, takže to bola čas, kedy som šla na tú výšku a už som mala vtedy adoptované dieťa, takže som bola mamina 2 detí. Tak to bolo pre mňa, že o to silnejšie. A postupne už som teraz asistentky učiteľky, som bola zrazu aj asistentka pre gadžovského chlapčeka, autistu, takže tam som zase spoznávala iné špecifika a potom to ušlo. Když jsme u těch dětí, vychováváte děti jako Romy nebo jako gáče? Ťažko povedať. Myslela som si, že ich vychovávam ako Romov s gáčovským prístupom k životu. Ja to mám 1:1 u detí. Ale je to tak, že ja som ich naozaj... Myslím si, že moje deti, tie staršie 2, to mali oveľa ťažšie, než som mala ja. Pretože to, čo pre mňa moja mamka urobila najvzácnejšie a najsilnejšie je, že ona síce plakala, dávala mi najavo nespokojnosť, ale ona mi nikdy nebránila. Nikdy mi nepovedala, že toto nemôžem. A tým pre mňa urobila ohromne veľa. A tie moje decká, tam už sa nedalo povedať, že oni môžu robiť, čo úplne chcú, lebo ja už som ich tak nejako akože... Dobre, povedzme, že som ich usmerňovala. Ste si myslela, že víte, čo je pro ne nejlepší? Ale snažila som sa tam nechávať takéto ich ja, že vedeli, že stredná určite, ale kam, to je na nich. Vy jste psala blog na Smečku, já jsem... Víte, že já jsem měl něco společného se Smečkem a i s vaším blogem, takže jsem měl možnost se podívat na něj trošku z jiného pohledu než vy. Četl jsem bohužel i diskuze, které jako někdy byly dost ošklivý. Vy jste za ten blog dostala novinářskou cenu a mě jenom zajímalo, jestli jste se jako posunula od psaní blogu k napsání téhletý knihy, ukážem, která se jmenuje Cigánka. K tomu názvu se ještě taky dostaneme. A bylo to tak, že jste od blogu se dostala ke knize, nebo jste nejdřív začala psát knihu a to jste pak zkoušela na blozích? Od blogov ku knihe. Ja som začala blogovať úplnou náhodou. Mnoho vecí bolo naozaj u mňa, že náhoda.
A náhoda to bola práve preto, že blogerom bol David Králík a ja som s ním veľakrát robila také letné tábory pre deti. A keď tam popisovala tie skúsenosti s tými tábormi, tak v tých diskusiách sa vždy objavovalo také, no jasne, jedna lastovička leto nerobí, alebo keby boli Rómovia naozaj takí schopní, tak už dávno tu je medzi blogermi aspoň jeden Róm. A to teda je to akože, a čo? Hej, tak som začala písať blogy a mala som taký ten svoj štýl, lebo ja som to písala tak, že ako keby som to rozprávala niekomu. Tým, že ja som ten koncept živých kníh preniesla na Slovensko a dala tomu takú vlastnú metódu, tak som to poňala ako, že rozprávam to niekomu a chcem, aby tomu porozumel. A potom tým, že som teda bola taká známejšia na tých blogoch a boli čítané, bola tam tá vysoká karma a tak ďalej, tam sa dostala čítanosť na 1 milión čítaní na tých blogoch, tak ma začali oslovovať priamo nakladatelia. Hej. No a oslovili ma traja a s tým, že teda Evita Press bol na poslednom zozname práve kvôli Evite, lebo ona mala veľa stereotypných náražok, keď robila 7 SRO. A ja som tak hovorím, že no tak toto je úplne, ale stretnem sa s ňou, len aby som vedela, že nie. No a nakoniec sa ukázalo, že tí dvaja prví sa celý čas pýtali na náklad a peniaze a ona šla po obsahu. Tam popisujem veci, ktoré nie sú úplne príjemné pre mňa a nie som na ne hrdá. Ale popisovala som, prečo som ich musela robiť, prečo som k tomu prišla. A písala som to pre tých ľudí, ktorí majú doma rómske deti, ktoré bojujú s predsudkami a majú ich ako adoptované, majú ich v náhradných rodinách a tie decká častokrát premýšľajú, kým sú. A to, čo robí Róma Rómom, nie je len tá kultúra, nie je to iba jazyk a veľakrát sa ma pýtajú, že či ja môžem byť vôbec Rómka, keď nerozprávam doma rómsky. A ja hovorím, ja sa tak cítim, keby to bol Gáďo, ktorý sa cíti ako Rómka. Prečo nemluvíte rómsky? Pretože moja mama na mňa rozpráva rómsky, ale rozprávala, ale ja som jej odpovedala slovensky, pretože tá učiteľka hovorila, že keď budem odpovedať rómsky, tak budem mať akcent silný. Dobře, a i když se vytočíte, tak nemluvíte rómsky? Nie, môj materinský jazyk je slovenčina. Já jsem se chtěl zeptat, proč se jmenuje tak kniha Cigánka, protože jako samozřejmě dneska už jako v roce 2023 už ten cigán přece jenom... Áno, jako, už mi aj Facebook zablokoval. No, fakt? Ne. Jo? Áno. Prostě jako já bych si asi dneska nedovolil pojmenovat knížku Cigánka, ta knížka vyšla prvně v roce 2012. Ještě dneska by se jmenovala Cigánka? Bude tretia dotlač a bude sa volať Cigánka tiež, pretože stále je tam to, prečo som ju tak nazvala. Ale je pravda, že teraz už oveľa citlivejšie pracujem so slovom cigánka a cigán. Keď som mu začala písať, ja som mu začala písať ako Rómka, že sa bude volať tá kniha Rómka. Ale ja keď som si po sebe prečítala tú prvú časť, som mala pocit, že to nie je, to proste, že tuto niečo mi hovorilo, že nie, že to nie je o mne. A pre mňa slovo cigán, mňa to mrzí, ale pre mňa je farebné. Že je, a teraz farebné nie v tom, že farby a nejaká stereotypizácia, ale pre mňa má emóciu. Ale musím povedať, že s odstupom tých 12 rokov teraz menšiu. Tohle je příklad mimořádného úspěchu. Tady nemá smysl vyjmenovávat všechno, co jste v životě udělala a dokázala. Práce na úřadě zmocněnkyně vlády pro romské komunity, manažerka Louventu, zakladatelka Romského institutu, projekt Živý knihy, kandidátka na pozici dětského ombudsmana na Slovensku, aktuálně ředitelka Slovenského výzkumného ústavu dětské psychologie a patopsychologie, spisovatelka a blogerka. Co z těch věcí, které jsem vyjmenoval, je to vaše co byste dala na první místo ze všeho toho, když se zamyslíte nad tím, co jste vlastně všechno udělala? Lektorka. Ja som získala ocenenie lektorka roka 2017. To tu nemám. A môžem vám povedať, že to je najsilnejšie ocenenie, aké ja vnímam, pretože bolo to ocenenie, kde som sa ja nenominovala a z nejakých 300
prihlášiek som sa dostala medzi 5 najvybraných a bolo to poprvýkrát, kedy to nesúviselo s tým, že som Rómka a bolo to naozaj o mojich schopnostiach a o tom, akým spôsobom školím a aké to je unikátne a akým spôsobom dokážem, pretože to, čo si myslím, že je tá moja sila, je to prepájanie. Prepájanie komunít, prepájanie ľudí a spájanie rôznych skupín ľudí, aby si dokázali rozumieť. A na to miesto mám všetko. To, že sa mi darí vo Woodpape, čo je ten výskumný ústav, tak je to práve preto, že nachádzam to, čo majú tí ľudia spoločné a ukazujem, že toto máte spoločné. A to je ohromne cenné. Myslím si, že na to zabudám, že stále ako keby bojujeme za niečo a ja si stále hovorím, ja nemám potrebu bojovať za niečo. Ja chcem, aby si rozumeli, aby nachádzali, čo majú spoločné. Keď som napísala tú knihu a keď som dopísala prolog posledný, tak ja som mala pocit, že poprvýkrát som našla, kto som. Ja už teraz tak. Pretože dovtedy som ako keby v takej taške vyťahovala také masky. Keď som bola doma, tak som vyťahla masku tak, ako ma chce vidieť mama. Keď som bola niekde v robote, tak som vyťahla masku tak, ako ma chceli vidieť v robote. Keby sa niekto spýtal, kto je Žanet naozaj, tak som nevedela. Keď som napísala tú knihu a ako som písala, tak ja som napísala za 3 týždne. A keď som mu dopísala, tak ja som dala, že tú poslednú bodku, ja som sedela, plakala, manžel sa na mňa pozrel, že čo mi je. Ja som bola tesne po operácii kolena, tak som myslela, že ma bolí to koleno. A ja hovorím, že ja som našla seba. Takže ak tá kniha niekomu pomohla, tak v prvom rade mne. A či tá kniha má možnosť, že či je to cesta? Cesta je naozaj to, aby sme otvorene rozprávali. Mnoho gadžov dokáže prekuknúť všetky tie akoby aktivistické nejaké kroky, pretože to, čo robí a ja som bola medzi nimi, takisto som k tomu tak pristupovala kedysi, že ten aktivizmus rómsky častokrát bol radikálny. Že hovoril, čo všetko musia urobiť. A ja som si uvedomila, že už v momente, keď dám slovo musí, je to vlastne niečo zlé, niečo nešťastné, že by som mala ukázať, že bolo by to fajn, ak. Takže my potrebujeme ako keby tvoriť ľuďom obraz k slovu Róm a ten obraz k slovu Róm nie je tým, že mu poviem, že je taký makový, onaký, zelený, hráškový, neviem aký, ale aby som povedala, čo cíti, keď sa toto deje. Čo cíti, keď sa toto deje. Pretože to, čo máme všetci ľudia spoločné, sú emócie. A ja si myslím, že to je jediný komunikačný nástroj, aby sa ľudia spájali. Rozprávať o emóciách, pretože keď som nahnevaná, tej emócii rozumie aj Gáďo, aj Romak. Keď som šťastná, keď mám strach o svoje dieťa, o svoju rodinu, to sú slová, ktorým rozumejú všetci. Na to nemusím povedať, my to máme takto, vy to máte takto. A keď toto pochopíme, tak si myslím, že to je tá cesta. Takže tá kniha je o tom, aby ľudia rozumeli, čím prechádza človek, ktorý si povie, že chce niečo viac a súčasne aj akými úskaliami v tom živote prichádza. Pretože ja keď píšem o interrupcii, to nie je vec, za ktorú ja som teda, tuto sa budem klepkať. Ale popisovala som, prečo som k tomu došla. A ja si myslím, že to je fajn, že keď budeme k sebe úprimní, tak sa nájde medzi Gáďami dostatok ľudí, ktorí pomáhať chcú, lebo oni chcú. Len to chcú robiť adresne. Tak doufám, že to tak bude. A děkuju, že jste přijela a že jsme si o tom všem mohli popovídat. Ďakujem krásne. Rada.